Keďže sa blíži Valentín, pripravila som si pre vás z tejto knižky, moja prvá kniha Nápady, takýto návod na vlastný, originálny baliaci papier. Budeme potrebovať čistý papier, nejaký pekný farebný, aký máme radi, aký sa nám páči. Potom pečiatky. Nejaké určite doma nájdete, možno aj so srdiečkami. Ale ak by ste náhodou nenašli, tak si môžete pečiatku aj vyrobiť. Stačí vám na to korkový štuplík od vína alebo od šampanského a penový papier, z ktorého si vystrihnete požadovaný tvar, napríklad srdiečko, a to si obojstrannou lepiacou páskou nalepíme. Na ten korkový štuplík. Takto. Nemusí to byť srdiečko, môže to byť aj kvietok, alebo čokoľvek. Chcete takéto pečiatky, si môžete povyrábať sami doma. Keď máme takúto pečiatku, tak si ju otlačíme na podložku a budeme takto pečiatkovať po tom papieri. Je to na nás, aký vzor si vymyslíme. A takto jednoducho si vyrobíme originálny baliaci papier na darček. Môžeme vyskúšať aj tú druhú pečiatku. Doplniť ten vzor. Je to veľmi jednoduché. Ak chceme, môžeme si ten papier ozdobiť aj nejakými kresbami, napríklad fixkou alebo farbičkou. Tam môžeme dokresliť nejaké vzory vonky. Je to len na nás. Takto by vyzeral ten papier. Ak nemáme pečiatky, tak nemusíme byť smutní. Dá sa to vymyslieť aj inak. A to tak, že si pripravíme tvrdý papier a vystrihneme si do neho vzor, ktorý sa nám páči. Takže ja som si jeden Valentín. Pripravila tie srdiečka. Keď si zohnete ten papier, tak stačí vlastne polovičku srdiečka vystrihnúť. Takúto šablónku, keď máme pripravenú, môžeme si ju väčšiu spraviť. Položíme na papier, pripravíme si farby a húbku navlhčenú, namážeme si tú húbkou trošku farby a takto pootláčame na ten papier. Keď tú šablónku dáme preč, tak vlastne nám zostane len to srdiečko. A takto môžeme rôzne malovať. Viac farebné srdiečka alebo vzory sa dajú spraviť. Takto len pritláčame húbku a tá farba nám tam zostáva. Zase si môžeme šablónku posunúť a
urobiť vzory v iných farbách. A takto vlastne budeme pokračovať na celom papieri. A znova nám vznikne krásny baliaci papier originálny. Nami vytvorený. Nepotrebujeme ísť do obchodu kupovať. Stačí takto namazať. No a takýto papier, ktorý sme si vyrobili, môžeme potom použiť na zabalenie nášho darčeka. Napríklad aj valentínskeho. Ale vieme to využiť aj na narodeniny alebo iný sviatok. A môžete sa tešiť na nové nápady.